Americký futbal sa vracia do Nitry. Zlá prihrávka Borisa Butoru na Mária Víra. A to je touchdown, Nitra Knights skoruje, tak to je exportný touchdown. Do pola, že na páprčku a to je neuveriteľné, to je ďalší touchdown. Takto vyzerá parádny futbal v podaní Nitry Knights. Klub amerického futbalu Nitra Knights srdečne pozýva všetkých športových fanúšikov na prvý domáci ligový zápas na štadióne pod Zoborom už túto nedeľu 7. apríla o 14. hodine proti týmu Šerov Mamuts. Príďte podporiť nitrianskych rytierov a zažite nezabudnuteľnú športovú atmosféru, ktorú si zamilujete. Vítaní sú všetci športoví fanúšikovia už najbližšiu nedeľu o 14:00.